Tady si tej ženčice, alebo čo? Tak si dám trošku, dám si. Tam je, fľaša. A výsledok máme tu. Výsledok je tu taký, že tisúcovia, čo brali, berú naďalej. A budú brať, aj keď budú mať miliónové platy. To vám môžem povedať. Sú zase takí, čo nebrali, neberú, ani nebudú brať. Budú sa snažiť objektívne, ale pomaly už prevažuje, je prevaha tých, ktorí sú nejakým spôsobom buď to zaviazaní, alebo skorumpovaní, alebo niekomu niečo dlžní, alebo niekto ich má v hrsti. Rozumiete? Prenadarmo nie sú vyberaní sudcovia na tie služby a policajti, prokurátor nedáva návrh na väzbu, tak ako by, dá sa povedať, mal dať, teda. Všetko sa robí tak, že sa čaká, kedy bude mať ten ich sudca službu, rozumiete? Vtedy spracujú zatýkač, spracujú návrh na vzatie do väzby a keď má službu ten sudca, tak mu to dajú a on zoberie. On by zobral aj sám z seba do väzby, keby taký servilný sú. Nezáleží mu na zákone.